Číslovky od 0 do 100 sme sa už naučili, poďme sa naučiť aj hodiny. Čiže what time is it? Koľko je hodín? Začnime digitálnym časom. Ten je o niečo jednoduchší. Čiže je 1 hodina, to povieme it's 1 o'clock. It's 1 o'clock. Celú hodinu vždy signalizujeme týmto o'clock. O'clock. No a nezabúdajme, že na rozdiel od slovenčiny v angličtine musíme vždy použiť ten podmet na začiatku vety. Nemôžeme začať ako v slovenčine slovesom je 1 hodina. Doslova by to bolo is 1 o'clock. To je v angličtine neprípustné. Musíme tam použiť ten podmet it. It is 1 o'clock. Skrátená forma it's 1 o'clock. Poďme ďalej. It's 8 o'clock. It's 8 o'clock. A tak ďalej. Vždy celá hodina bude o'clock. 6 hodín, it's 6 o'clock. 11 hodín, it's 11 o'clock. Teraz si to rozmeňme na drobné. Začneme týmto. 1:05. It's 1:05. It's 1:05. Všimnime si, že kedykoľvek bude tuto nulka, napríklad 1:06, 1:09 a tak ďalej, nesmieme ju len ignorovať, ale ju vyslovíme ako O. O je v podstate skrátená verzia zero. Čiže nepovieme it's 1:05, ale len skrátene it's 1:05. Keby bolo 1:08, povieme it's 1:08. Ďalej. It's 1:12. Jednoducho, takisto ako v slovenčine. It's 1:12. It's 2:30. It's 2:30. Nezabudnime na prízvuk na začiatku. It's 2:30. It's 3:45. It's 3:45. It's 4:15. It's 4:15. Opäť slovný prízvuk bude na teen. 15. It's 4:15. It's 5:38. It's 5:38. It's 7:50. It's 7:50. Dôraz na prvej slabike. 50. It's 7:50. It's 9:20. It's 9:20. No a teraz poďme na analogový čas. Ten je o niečo komplikovanejší, ale nie je to nič hrozné. Celá hodina sa povie takisto ako pri digitálnom čase. Čiže it's 1 o'clock. It's 2 o'clock. It's 11 o'clock. It's 12 o'clock. No a teraz drobné. 1:45. Ako to povedať po anglicky? It's 1:15. It's 1:15. No a teraz. Quarter v podstate znamená štvrť hodiny. Past znamená po. Takže dokopy nám to znamená, je 1/4 po 1. My povieme po slovensky je 1/4. V angličtine to ale hovoria tak trošku naopak. 1/4 po 1. Pol, napríklad 1:30, po anglicky povieme it's 1:30. It's 1:30. Half znamená pol hodiny. Past, ako už vieme, znamená po. Takže dokopy je pol hodiny po 1. Opäť naopak ako v slovenčine. My po slovensky povieme 1:30. Po anglicky sa vraciame vždy
k tej predošlej celej hodine. Čiže je pol hodiny po jednej. It's 1:30. Tuto často slovenskí študenti robia chybu, práve preto, že my hovoríme pol druhej. Veľa ľudí urobí chybu a povie it's 2:30. Lenže 2:30 už znamená pol tretej, pretože je to vlastne pol hodina po druhej, čo je po slovensky pol tretej. Čiže pozor na toto. Ďalej, 10 minút po jednej, it's 10:01. It's 10:01. Celkom logické, 10 minút po jednej, past je po. Netreba, aby ste tu hovorili 10 minutes past one. Jednoducho len 10:01. It's 25:01. Čiže 25 minút po jednej. A po slovensky prirodzenejšie by nám znelo povedať je o 5 minút pol druhej, no v angličtine to tak nekomplikujú, jednoducho povedia, že je 25 minút po celej hodine, po jednej, past one. Podobný princíp, 7 minút po jednej, čiže it's 7:01. It's 7:01. A opäť to isté. It's 20:01. It's 20:01. Čiže nie ako my po slovensky o 10 po druhej, ale len 20 minút po jednej. It's 20:01. No a môžeme si to teraz zovšeobecniť. Zapamätajte si, že ak sa vám veľká ručička bude nachádzať v tej prvej polke hodín, tak vtedy vždy používame predložku past plus poslednú celú hodinu. Čiže napríklad, keď je 9:45, ručička sa mi nachádza v tejto fáze, takže určite budem musieť použiť to past. 9:45 je v podstate 4:15 po 9. Čiže 9:15. Posledná celá hodina je 9. Čiže 9:15. Keď bude napríklad opäť 7:30, tak to je v podstate 25 minút po 7. Čiže 7:25. OK? Teraz poďme do tej druhej polky. Ako by sme povedali 3/4 It's 1:45. It's 1:45. Opäť, quarter je štvrť hodinka. To je do. Takže v podstate hovorím, že je 1/4 do druhej. Čiže 3/4 bude stále 1:45 a tá najbližšia hodina. O 5 minút 2 povieme it's 5:02. It's 5:02. V podstate to znamená, je 5 minút do druhej. It's 5:02. It's 25:02. O 25 minút 2 doslova. My v slovenčine prirodzenejšie by sme povedali, že je pol druhej aj 5 minút. No v angličtine opäť to nekomplikujú. Jednoducho povedia, koľko minút ostáva do najbližšej celej hodiny. Čiže it's 25:02. Tu nám ostáva 13 minút do druhej, čiže it's 13:02. 13:02. Nezabudnime aj na správny slovný prízvuk. 13:02. It's 20:02. Čiže opäť 20 minút do druhej. It's 10:02. No a opäť, keď si to zovšeobecníme, tak ak sa nám veľká ručička bude nachádzať v tej druhej polke hodín, budeme vždy pracovať s predložkou to, plus tam musíme dať najbližšiu celú hodinu. Čiže 3/4 bude 1:45. 1/4 hodina do celej, do 12.
Ak budeme mať pol tretej aj 10 minút, to znamená v podstate, že je to 20 minút do tretej, čiže 20 to 3. No a poďme si to teraz skúsiť. Budete vidieť analogové hodiny. Povedzte mi, koľko je hodín? What time is it? Takže ako sme si povedali, je 10 minút po 10. It's 10 past 10. Super. What time is it? Povedali sme si, že pol bude vždy spojené s tou prvou polovicou, takže budeme používať vždy predložku past, pol hodiny po predošlej celej. Takže pol jednej je v podstate pol hodiny po 12. It's half past 12. It's half past 12. Very good. It's 3 past 8. Sú 3 minúty po 8. It's 20 past 11. Very good. Tu už sme v druhej polovici, takže musíme používať predložku to do najbližšej celej. Koľko je to minút do najbližšej celej? It's 25 to 3. Good. Štvrť hodina do druhej. It's 1:45. Super. It's 5 to 5. O 5 minút 5. It's 20 to 7. No a teraz skúsme digitálny čas, ten bude jednoduchší. Je 6:14. It's very good. 6:14. Perfect. It's 11:45. It's 7 o'clock. Pozor si dávajte na túto nulku, čo sme si povedali o nej. It's 4:06. Perfect.